Dobrý deň, vítejte v relácii S vami a pre vás. Detský týždeň je za nami a ten priniesol početné programy vo všetkých školách a škôlkach. Deťom sa však treba stále venovať a učiť ich životu a nadovšetko tomu, aby sa stali dobrými ľuďmi. Čoskoro sa dozviete, ako sa škôlkári naučili robiť citronádu a oranžádu a čo sa tí starší naučili o recitovaní. Tento október je aj v znamení sčítania obyvateľstva, tak sme sa pozreli, ako to prebieha v teréne. Ale toto je tiež obdobie jesenných prác, či už v poli alebo v záhrade, no premenlivé počasie nedovolí, aby sa všetko vykonalo včasne. A ako ubehla tohtoročná žatva v staropazovskej obci, o tom bude slov práve s hosťom v dnešnej relácii. Staropazovčania si všimli tiež, že je aktuálna rekonštrukcia strechy slovenského evanjelického kostola a zábery z tej urobila aj naša kamera. Na úvod toľko, želáme vám príjemné a nerušené sledovanie relácie. Prednosť v tomto vysielaní majú deti. Detský týždeň je najväčšie podujatie pre deti v krajine, ktoré prebieha každoročne v októbri s cieľom zjednotiť všetkých spoločenských aktérov so zámerom zlepšiť postavenie dieťaťa. Je to aj príležitosť poukázať na dosiahnuté, avšak i na to, čo chýba v oblasti prezentovania a ochrany detských práv v Srbsku. Početné aktivity prebiehali aj vo všetkých predškolských a školských ustanovizniach v priebehu minulého týždňa. V Poletárci napríklad okrem iného robili citronádu. Citróny a pomaranče obsahujú mnoho vitamínov a mali by sme ich jesť, aby sme boli zdraví. Povedali nám deti v predškolskej ustanovizni Poletárac v Starej Pazove, keď mali v rámci detského týždňa Deň zdravej výživy. Ovocie rozvoniavalo celou jedálňou. Kým sa jedni zvedavo kúkali na stoli, iní aj sami pomáhali pri príprave citronády a oranžády, no predsa všetci netrpezlivo očakávali, aby im vychovávateľka naliala do pohára. Citronádu. Robili ste citronádu? Ako sa robí citronáda? Vycedíme limón aj cukor, aj voda. Ty chceš piť citronádu? Aha. Maša, ty máš rada citronádu? Už ste teraz ochutnali, aká je? Ja som. Onako. Je chutná? A ty mi vieš povedať, ako sa robí citronáda? A chceš jedávať pomaranče napríklad, alebo citróny? Čo vám to vychovávateľky dali na stôl? Sok, šálky. A v nich je citronáda? Áno. Ja vidím na stole, že máte pomaranče. Vy to chcete jedávať? Áno. Citronáda, oranžáda. Chceš to doma píjať? Áno. A robíš si niekedy sama, alebo či to mama urobí? Mama. A máš nejaký recept, ako sa robí oranžáda? Nie. Ale rada ju píješ? Áno. A pomaranče chceš jedávať? Áno. Čo ty to papáš teraz? Pomaranču. Aká je? Dobrá. Chceš ju vždy jedávať? No. A chceš napríklad aj oranžádu piť? No. Povedz mi, čo ste to dnes v škôlke pili? Pomaranču. Pomaranču. Ja sa im tak nemôžem brúšiť. Čo to všetko tu dnes máte jesť a piť? Máme pomaranču. A sú chutné tie pomaranče? No. Jedávaš to aj doma? No. A prečo sú dobré tie pomaranče? Majú oni vitamíny? Majú. Tak potom máme ich jesť, aby sme boli zdraví, alebo? No. Aby sme neboli chorí. Aha, prečo musíme jesť pomaranče? Aby sme neboli chorí.
znamená, pomaranče sú veľmi zdravé. Majú vitamín? Ja to tam vitamín C. Limón je dobrý, keď si korý. Ty chceš piť citronádu? A ten citrón má vitamíny, alebo čo mi vieš o ňom vyrozprávať? Má vitamíny. V rámci oslavy detského týždňa vo všetkých 13 objektoch v Staropazovskom Poletarci boli početné aktivity. Od maškarného plesu cez kreslenie na dvore, športový deň, kamarátenie s rodičmi, ktorí hrajú na nejakom hudobnom nástroji, po informovanie o detských právach. Veľmi sa však dbá aj o zdravej výžive a o tom, aby si pravidlá zdravej výživy osvojili deti už od malička. Tejto oblasti sa najviac venovali nutricionisti a zdravotné sestričky. Keď je už aj október, mesiac zdravej výživy, výchovy, my sme si tak zvolili, že by sme s týma deťmi troška prispôsobili nejaké ovoci, ktorí oni doteraz tak ako baža i nezbožňujú. To je tá limonáda, keď oni viacej chcú tie soky, šťavy, ktoré nie sú zdravé, my sme si tak troška ako, že by sme im to približili a že by sme im to tak ako zdôraznili, že to môže byť niečo aj chutné, dobré. Tak tento týždeň sme si zvolili, že budeme robiť oranžádu a limonádu. Je zdravé to ovocie a vy im to podávate, predpokladám, aj keď obedujú alebo nie? No, to nemáme v našej škôlke, preto sme si aj zvolili, že by to bolo niečo, čo je ako inakšie, čo je z domu. Oni si to priniesli, doniesli si tie cetky a potom my s nimi spolu budeme robiť. Staropazovskej predškolskej ustanovizni v tomto roku zapojili do programov všetkých zamestnancov s cieľom, aby deti pocítili domácu atmosféru. Spoločne šli aj do kina, do knižnice a kamarátili sa s dospelými občanmi, lebo sa v rámci programu Roky vzletu veľký dôraz kladie na zapájanie detí do spoločenstva. Deťom sa venujeme v pokračovaní, totiž v organizácii Výboru pre informovanie Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny v pivnici sa uskutočnila dielňa pre recitátorov. Boli tam aj piataci zo základnej školy hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy, ktorých viedla Jarmilka Dolinajová, profesorka slovenského jazyka, a školiteľkami boli Miruška Kožišová a Lidia Gedeľovská, tiež zo Starej Pazovy, ktoré už dlho rokov pracujú práve s recitátorom. V týchto priestoroch som ešte nesedela. Je to knižnica základnej školy hrdinu Janka Čmelíka. Tuto okolo nás je kopec kníh. Je tu aj próza, aj poézia. A práve o poézii budeme hovoriť, konkrétne o tom prednese, alebo mám aj takú knihu Slovenská výslovnosť, tak aj o výslovnosti, ako sa tá poézia recituje, vyslovuje. A budeme o tom hovoriť s pani učiteľkou Lidiou Gedeľovskou, ktorá nedávno mala takú zaujímavú úlohu v pivnici. Tak na úvod nám povedzte, čo to bolo v pivnici za podujatie, kto ho organizoval, čo sa tam dialo? 30. septembra, teda v piatok, v pivnici v základnej škole 15. októbra realizovala sa taká tvorivá dielňa pre mladých recitátorov. Dielne sa zúčastnili žiaci viacerých škôl, základných škôl. Teda boli to žiaci z Pivnice, z Oselenče, z Bačského Petrovca, z Hložian, Kulpina, z Kisáča a zo Starej Pazovy. Boli to aj naši žiaci. Teda boli tu siedmáci, Dávid Simendiť a Vasil Vrška, ako aj osmáčky Tatiana Babinková, Mia Jašová a Lea Petričová. A prepáčte, na základe čoho práve taká skupina žiakov? Oni sa sami prihlasovali? Alebo... Áno, žiaci sa sami prihlasovali a väčšina tých žiakov sú aj recitátori, no keďže tu išlo o nejaké praktické rady, teda sama dielňa sa týkala recitátorstva, no tak bolo dobre, že sa žiaci prihlásili na túto dielňu. A kto to organizoval, také podujatie? Lebo myslím si, že aj organizačne je tam dosť veľa práce. Kto to mal na starosti organizačne? No, myslím si, že samú organizáciu na starosti mala Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, presnejšie Výbor pre informovanie. A aká tam bola vaša úloha? Mojou úlohou bolo
Teda ja som mala na starosti spolu s Miruškou Kočišovou, ktorá je ináč dlhodobá recitátorka, mentorka a aj členka posudzovacích komisí na recitačných súťažiach. Teda našou úlohou bolo, aby sme organizovali takú prednášku pre tých malých recitátorov, mladých recitátorov, a aby sme im poskytli také aj informácie, aj praktické rady. Teda bola to aj teoretická prednáška, ale viac možno praktická. Viac sme sa zamerali na praktické cvičenia, ktoré by boli osožné pre tých recitátorov. A mňa zaujíma, ja som v detstve tiež recitovala, mňa zaujíma, či ste tam mali aj takú časť, že najčastejšie chyby, aj kde recitátori robia najčastejšie chyby? No, rozprávali sme sa o tom. Vlastne to, bolo to také, snažili sme sa stručne a zaujímavo podať to, čo sme mali. Takže keď sa rozprávalo, napríklad Miruška rozprávala o tom, ako si správne zvoliť báseň, čiže ako si zvoliť vhodnú báseň. No a potom sme sa rozprávali o tom, že niekedy malé deti si zvolia takú báseň, ktorá nie je priliehavá, ktorá je viac pre starších žiakov, alebo nemusí to ísť iba o súťaže. Ale aj výber básne závisí aj od toho, aká je príležitosť, pri akej príležitosti sa má recitovať. Takže Kočišová viac o tom rozprávala, tiež rozprávala aj o správnej výslovnosti a o tých najčastejších nedopatreniach, tak robila s deťmi aj také cvičenia artikulačné. Kým ja som mala na starosti viac dýchanie, rozprávala som deťom o správnom dýchaní, tak sme robili aj malé cvičby, ako napríklad zadržať výdych, čo je niekedy veľmi potrebné pri recitovaní. Rozprávala som im o správnom držaní tela počas recitovania, počas prednesu. Potom sme mali aj také praktické cvičenia. Napríklad ukázala som im, ako sa uvoľniť pred samým prednesom, lebo žiaci často majú to napätie, taký stres, tak, a to stres, som sa trému však. Či mi dáte nejaký tip, a ja aj v mojom veku pociťujem niekedy stres, že áno. A to aj sama to pociťujem. A súvisí to aj s dýchaním, že je taký nejaký trik, ako sa uvoľniť v krátkom čase? Je na to veľa spôsobov a veľa takých cvičení. Napríklad ten vdych a výdych. Teda, čo sme robili? Fúkali sme, hasili sme sviečky na torte. Alebo sme mali na dlani lienky, ktoré nemôžu vzlietnúť, a potom sme sa nadýchli a pomaly sme fúkali na nich, však predstavili sme si, že ich máme, a fúkali sme, kým oni nevzlietli. Teda to pomáha vlastne nielen pri recitovaní, ale deťom je to osožné aj pred odpovedaním, pred kontrolnou, vôbec v hociakej stresovej situácii. Takže myslím, že to bude osožiť aj tým, ktorí sa nezaoberajú recitátorstvom. A čo myslíte, ako tá druhá strana detí, ako to vnímali? Boli aktívne, zaujímalo ich to? Ako dlho to vlastne trvalo časovo? No, asi takých pol hodinky trvala tá naša časť s tými praktickými cvičeniami. A myslím si, že vlastne tá časť, tá praktická časť bola deťom aj najzaujímavejšia. Keď sme robili cvičenia, všetci vstali a každý sa svojím spôsobom pripojil tomu. A mala som aj takých malých pomocníkov. Boli tu niekoľkí žiaci, ktorí aj prišli ku mne a spolu sme to robili. Napríklad práve tie cvičenia na uvoľnenie, keď sa nadýchnete, zdvihnete ramena a potom spustíte náhle. Alebo vyskočíte a skočíte ako opica s ovisnutými rukami a ohnutými nohami. Tak deti to s radosťou robili. Tí najmladší, tí starší už možno sa trochu hanbili, ale takých najmladších som mala tam okolo seba, aj naozaj zúčastnili sa, teda učinkovali v cvičeniach aj so mňou, aj s Miruškou. Tak to je celkom zaujímavé, keď niekto ide na nejakú prednášku o recitácii a potom sa tam aj hrá, aj sa tak uvoľní. A okrem tejto časti, bol tam aj nejaký čas na také, lebo tam boli z Vojvodiny, z viacerých prostredí deti, bol tam aj
potom nejaký, po áno. oficiálnom programe, či bol nejaký tak. neoficiálny, taký no, na predtým, kamaráte? Nie? Áno, ale hneď po našej prednáške niekoľkí žiaci zarecitovali svoje básne, teda aby ukázali, čo sa naučili. A potom nás ešte pobavili takým pekným hudobným bodom žiaci zo Selenče. A na záver samej dielne mali sme také posedenie, aj obed. No a na tom posedení sme sa ešte porozprávali, tak sme nejakým spôsobom aj ohodnotili tú dielňu, trošku si vymenili skúsenosti, rozprávali sme sa o tom, čo bolo najosožnejšie deťom a vidím, že kolegyne si chvália, že práve same kolegyne mi povedali, že chýbajú im tie cvičby. Aj že im to asi bude osožné aj v herectve, aj v recitátorstve a že by všetci by sme boli radi, keby sme možno mali aj také dlhšie dielne, možno na celý deň, kde by sa tie cvičby mohli dôkladnejšie spracovať. Toto bolo tak stručne, ale ak budú možno prostriedky, a možno by sa pardon, to dalo organizovať. Toto sa organizovalo prvýkrát, či už v minulosti boli také dielne? Myslím si, že toto tretia dielňa. My sme aj v Lani boli na takej dielni, aj tiež ako prednášateľky, Miruška Kočišová a ja. A toto je tretia v poradí. Tak to je veľmi chválihodné. Ja si myslím, že sú veľmi potrebné dielne, nielen pre recitátorov, ale aj pre hercov, možno aj pre spevákov, aj pre nás novinárov, redaktorov by boli také dielne veľmi zaujímavé. A na záver by ste mohli nejak shrnúť, čo je vlastne cieľom alebo zmyslom takýchto stretnutí? No, cieľom je vlastne vyvolať väčší záujem k recitátorstvu, aj teda priblížiť deti ku krásnemu slovu a naučiť ich, ako správne realizovať ten prednes. Teda nie je to, čo som im aj povedala na samej dielni, teda na prednáške, že nie je recitátorstvo, čiže prednes, nie je len zastať si a vydeklamovať ten text. Že tu do samého prednesu patrí aj príchod na javisko, aj odchod z javiska, aj ten kontakt s divákmi, aj že si diváci všímajú, aj ako sme sa obliekli, ako sme zastali, aký máme účes, že si netreba pokryť oči vlasami. Je tu veľa vecí, nie je to same deklamovanie textu však, ale veľa prvkov, aj mimo jazykových, patrí do toho prednesu. A myslím si, že deti to pochopili. Aj dúfam, že im toto bolo aj osožné a že sa aj pobavili pri tom. Ešte tak súkromne poviem, že mne veľmi vadí, ak niekto, keď rozpráva, má počas toho žuvačku v ústach. Samozrejme. Alebo keď má niekto nesprávne zvolený účes a potom si stále tie vlasy takto opravuje, mňa to vyrušuje. Áno. A predsa ešte jedna otázka na záver, tuto v Starej Pazove, v našej škole. Máme talenty, máme čo pochváliť, máme koho pochváliť? No máme už dlhú dobu. Vlastne vždy sa nájdú deti, ktoré krásne recitujú, ktoré majú vlohy a majú vôľu, čo je najdôležitejšie. Aj teraz máme žiakov na vyšších ročníkoch. Mladších možno trochu menej v tejto chvíli, ale ja verím, že možno už v tomto školskom roku ich bude viacej, ktorí sa zúčastnia aj súťaži. A máme napríklad až 4 žiaci z našej školy sa zúčastnili aj pokrajinskej recitačnej súťaže. Práve tieto deti, Tatiana Babinková, Mia Jašová, Lea Petričová, David Simendič, a Lea a David získali aj zlaté diplomy na pokrajinskej súťaži. O aktualitách v Národnostnej rade aj v pokračovaní, lebo Výbor pre úradné používanie jazyka a písma Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny usporiadal slávnostné udeľovanie cien víťazom súbehu v kreslení komiksu. Ide o súbeh v kreslení komiksu na tému slovenské rozprávky. Cieľom súbehu je rozširovať obrazotvornosť a fantáziu detí a samým tým pozdvihovať slovenské povedomie. Na slávnostnom udeľovaní cien sa zúčastnili víťazi súbehu v 2 kategóriách. Výbor pre úradné používanie jazyka a písma sa už druhýkrát za radom zorganizoval súťaž o kreslení komiksov s témou slovenské rozprávky.
Tento projekt podporila i Ura Slovakov živucih zahraniči, a mi sme žiadali od žiakov, aby si vezli jeden príbeh z jednej slovenskej rozprávky, aby to nakreslili vo forme komiksov. Súťažilo sa v dvoch kategóriách, mladšie kategórie znamená od 6 do 10 rokov a v kategórii od 11 do 15 rokov. V každej kategórii odborná porota zvolila troch najlepších, ktorí dostali odmeny, a odmeny dostali aj všetci tí, ktorí participovali v samej súťaže, čiže po školách sme poslali také malé darčiky pre všetkých tých, ktorí sa prihlásili na túto súťaž. Všetko dospolu 110 žiaci poslali svoj komiks na konkurs. Prihlásila ma na túto súťaž pani učiteľka z výtvarnej a kresím od malička, tak od príriky, a kresila som o troch grošoch. Predstavil som sa s komiksom, ktorý súvisí s rozprávkou o troch grošoch. Je to rozprávka, ktorá je veľmi zaujímavá. Je to ľudová rozprávka a vybral som si ju preto, lebo už mi je veľmi známa. Tak som mal už nejakú víziu, ako by ten komiks mohol vyzerať. Pre tých najkreatívnejších prísané boli vecné odmeny. Aj tí, ktorí nezískali ceny, boli však odmenení tzv. Cenami útechy. Slovenkou v Srbsku a som na to hrdá. Som Slovákom v Srbsku a som na to hrdý. Do konca mesiaca prebieha ščítanie obyvateľov v Srbsku. Na teréne je okolo 15 tisíc ščítacích komisárov, z toho v obci Stará Pazova 107. Aké sú prvé skúsenosti a ako táto práca prebieha v teréne, boli sme sa pozrieť aj my s kamerou. Ste doma? Doma. Dobrý deň. Dobrý deň. Práve takto sa začína prvý kontakt ščítacích komisárov s občanmi v akcii ščítania obyvateľov, ktorá potrvá do konca tohto mesiaca. Oni chodia od dverí k dverám a metódou rozhovoru získavajú údaje predvídané ščítaním, v rámci ktorého je 69 otázok. Odpovede vnášajú do elektronického dotazníka. V staropazovskej obci je 107 ščítacích komisárov a jedným z nich je aj Michála Lázičová, ktorá má obiesť okolo 200 domov. V prvých dňoch mala dobré skúsenosti. Ľudia boli príjemní a ústretaví. Nejakých pol hodiny trávim v jednej domácnosti a nejakých 30 som navštívila doteraz. Namáhavo? A je, aj nie, ako kedy. Koľko sú ľudia oboznámení so všetkým týmto? Či vedia, že chodia štítací komisári, či vedia, aké sú vaše záväzky, že máte legitimáciu a tomu podobné? No áno, väčšina z nich vie, lebo na televízii videli reklamy, takže vedia. Nejakých 180 domácností, niektoré budovy sú aj neobývané, takže tak. Týmto tempom, ak pôjdeš, ukončíš to všetko do konca októbra? Ja myslím, že ukončím aj prv, ako do konca októbra, uvidíme. A čo ťa podnietilo, aby si sa prihlásila stať sa ščítacím komisárom? Podnietilo ma to, že som chcela voľa čo robiť, ale nejaký dlhší period. Toto sa mi zdalo dosť zaujímavé, takže to. Aké bolo školenie? Dobre bolo. V poriadku všetko. Občania sú informovaní o ščítaní hlavne z médií. Počula som v rozhlase, lebo na televízii či na rádio, že sa od 1.10. bude popisovať obyvateľstvo, tak som pripravená aj. Ďakujem im, že prišli tak včas, v prvých dňoch od októbra. Ak ščítaciemu komisárovi v niektorej domácnosti nebudú otvárať dvere, lebo nie sú doma, musí sa tam vrátiť inokedy.
Občania majú povinnosť odpovedať na otázky a štatistický ústav spolu s lokálnymi štítacími komisiami podnikol všetky opatrenia, aby nedošlo k zneužitiu osobných údajov. Prvé preliminárne údaje budú známe už koncom novembra. Vážení príslušníci slovenskej národnostnej menšiny v Srbskej republike, v mene Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny vás vyzývame, aby ste sa zúčastnili tohto ročného sčítania obyvateľov, domácností a bytov v dňoch od 1. do 31. októbra 2022. Buďme súčasťou tohto celonárodného štatistického zisťovania, ktorým spoločne prispieme k uspresneniu údajov o počte osôb, domácností a bytov až po tú najnižšiu územnú úroveň. Sčítanie poskytuje vzácne štatistické údaje, ktoré sú mimoriadne dôležité pre plánovanie rozvoja v hospodárstve, školstve, zdravotníctve, bývaní a iných ekonomických a spoločenských oblastiach. Pre nás je najdôležitejšie, aby sme si udržali vzdelávanie na našich školách, aby sme si udržali informovanie v našom materinskom jazyku, aby slovenský jazyk aj ďalej bol v úradnom použití a aby sme si zachovali svoju kultúrnu identitu a dedičstvo našich predkov na týchto priestoroch. Preto neváhajme a sčítajme sa. Vyjadrime sa v ňom ako Slováci. Údaje, ktoré o sebe poskytneme, môžu zlepšiť kvalitu života nielen nášho menšinového spoločenstva, ale i všetkých obyvateľov nášho štátu. Ukážme, koľko nás je a zaujmime miesto, ktoré nám patrí. Som Slovenkou v Srbsku a som na to hrdá. Som Slovákom v Srbsku a som na to hrdý. Celé leto nepršalo, avšak od polovice septembra dážď sa stal našou každodennosťou. V akej miere dážď hatí práce v poli, ale aj o tom, ako ubehla žatva na území Staropazovskej obce, to je téma, ktorej sa venujeme v pokračovaní. Mojím dnešným hosťom Michal Hric z oddelenia pre poľné hospodárstvo v obci Stará Pazova. Dobrý deň, vítejte. Dobrý deň, ďakujem. Vy už máte za sebou správu o tom, ako ubehla žatva. No možno sa venujme najprv tomu, čo je aktuálne v tejto chvíli. Už by sa malo začať, alebo niekto aj začal s jesennou sejbou. Prší takmer každodenne, dážď prekáža poľnohospodárom v tejto chvíli. A takéto počasie je premenlivé? Čakali sme 6 mesiacov, aby začali spršky a dočkali sme. Môžem povedať, že v septembri spadlo ponad 100 litrov po metre štvorcovom dažďu, čo je mnoho, pretože práce sa zastali, že trochu sa sporšia rytme, ale myslím si, že bude dobre pre ostatné roboty, najmä keď začne jesenie oranie a zimsko. Aktuálne v tomto čase je ešte zber kukurice, sa začal. Troška menšej miere. Zostalo ešte trochu, asi 50-60 hektárov pod sojou. To je veľký problém, pretože každodenné spršky znemožňujú zber soje, ale myslím si, že v idúcom perióde, na 7-8 dní, bude stabilné počasie, že sa to zakončí. A aká je situácia s vlhkosťou kukurice? My keď sme boli v teréne, niekde polovicou septembra, keď sa začal ten prvý, druhý deň zber kukurice, vlhkosť ešte nebola dobrá u každého, nemohli začať so zberom, potom začali dažde. Tratíme teraz na kvalite kukurice, hoci vieme, že sme ju mali najviac na území obce. Na území obce je na jar zasiato 15,5 tisíc hektárov kukurice. Čo sa týka vlhkosti, to je, ona je zrela, medzi tietoka dažde. Povedal som, že ponad 100 litrov po metri štvorcovom spadlo s prškou. Znamená, zväčšili vlahu, ale myslím si, že to idú sa v perióde, že to bude obdobie, že keď prestanú s pršky, že sa to osuší, že kukurica bude môcť bez problémov zberať. Aká je tá informácia z terénu? Teda kukurica ešte zostala, soja tiež, čo sa mi zdá, že nebýva praxou. Začali aj sejby už... Ano, začala sejba jesenná.
Je to to optimálna lehota okolo 5. oktobra alebo ako? Tak je. My sme sa učili a ja som dosť dávno študoval a učil sa tento zánad agronomsky, že optimálna lehota pre sejbu pšenice je 5. do 20. 25. oktobra. Myslím, teraz trochu sa klíma sa trocha sa zmenila, znamená, teraz sa odporúča, aby začala sejba od 1. oktobra aj naďalej. Na území našej obce začala aj sejba. Ľudia už pripravili nejaké plochy pod, pre sejbu pšenice. Sejba začala, nie je to ešte na veľkej úrovni, nie to je veľa hektárov zasiatých, ale myslím si, že teraz, keď sa stabilizuje počasie, že zase nastaví, aj odporúča všetkým, aby to, tú agrotechnickú operáciu, čo sa týka príprave sejby pšenice, urobili čo driev, do 20. 25. pretože to je jeden z najlepších predúslov, aby mali dobré výnosy. Hlavne teda tieto daždy prispievajú k tomu, aby pôda bola dobrá, aby bola kyprá, aby sa mohla pripraviť pre sejbu. Koľko v tejto miere dážď bude možno vplývať aj na všetko ostatné? Ťahá to jedno, späté je to všetko jedno s druhým? Bola veľká suchota, znamená, prvých 6 mesiacov spadlo 50% priemerných spržkov, ako je u nás, v našom období. Ale teraz, keď spadlo týchto 100 aj niekde aj viac litrov, čo som povedal, bude dobre pre prípravu. Znamená, všetko lepšie, len troška presuší, preschne. Aj myslím si, že príprava pre pšenice bude kvalitná. Aj že bude sa môcť pekne aj kvalitne zasieť. Čo by možno potom malo znamenať aj dobrú úrodu, avšak všetko závisí aj od poveternostných podmienok. Či bude to babie leto, či nie, už uvidíme. A už keď sme pri tej pšenici, poďme teraz na to, čo ste vy vlastne mali pred dvomi, tromi týždňami, keď zasadal lokálny parlament. Oddelenie vypracovalo správu o ukončení žatvy na území Staropazovskej obce v roku 2022. Ako tá dopadla? Na území Staropazovskej obci minulé jesene bolo zasiato 5800 hektárov pod pšenicou a 1100 hektárov pod ozimovým jačmeňom a aj 250 hektárov pod repkou oľejnatou. Výnosy sú veľmi dobré. Vzhľadom na všetky podmienky a najmä povečenosti podmienky, najmä na veľkú suchotu, ktorá bola od januára do konca žatve, tých 6-7 mesiaci bolo veľmi sucho. Môžeme povedať, že môžu byť spokojní. Ozimový jačmeň priemerne narodil 7,5 tónov. Pšenica 7,38 tónov po 1 hektáre. A čo sú veľmi dobré výnosy. A repka oľejnatá na tých 250 hektárov priemerne narodila 2,8 tónov, čo je priemerný výnos, čo je taktiež dobrý, nie niečo veľké, ale dobrý výnos. Vy v obecnom oddelení sledujete tak individuálnych výrobcov, ako aj poľnohospodárske družstva. Možno nejako porovnať družstva, individuálni výrobcovia, kde sú, keď ide o tie prínosy a kvalitu? Sú podobní, alebo... My máme poľnohospodárske družstva, ktoré sú... majú agrotechnické opatrenia na veľmi vysoký úrovni. To sú kombináty, to sú zádruge, ktoré robia veľmi dobre. Môžem povedať, že majú veľmi dobre výnosy. A majú väčšie výnosy ako individuálni poľnohospodárski výrobcovia. Ale aj tu je to, čo sa týka individuálnych poľnohospodárskych výrobcov, je to tých, čo môžem povedať, že sa na vysokej úrovni, že majú výnosy aj vrchunské, čo sa povie, aj že robia veľmi dobre. Jedna príčina je to, že aj preto sa príčina dobrej agrotechniky je aj sa aj tie dobré výnosy, aj keď boli povrchnosti podmienky dosť slabé, lošie. Obvykle v tej svojej správe uvádzate aj, či je niečo špecifické, či je niečo zvlášť badateľné, čo ste si povšimli? Áno, to... Niečo bolo extrémne, alebo niečo zvlášť zaujímavé, dobre poľnohospodári robili?
Dobro robi poljospodare, mislim že velika većina sa veľmi dobre kvalitne robi, že se to dobri virobcovija, maju dobre stroje, hnoja, čo je dobre, znamená, maju agrotehniku na jednej úrovni vysokej, možem povedati. Uplatňovali, keď ide o prihnojovanie, používali všetko v dostatočnej miere, čiže v predpísanom množstve s ohľadom na zvýšenú cenu práve umelého hnojiva, keď bola sejba, vlastne keď bola potrebná, keď bolo potrebné to prihnojovanie? Kto to urobil, ten mal vysoké výnosy. To urobil trochu menej, kto dal menej hnojiva, mal trochu menšie výnosy, ale myslím si, že bez ohľadu na všetko sejba bola asi 50-60% bola drahšia ako minula. Ako bude táto, ešte budeme vidieť, vidíme, že sú veľmi ze ceny skáču, že sú veľmi veľké, že bude tu dosť problémov, ale čo sa týka vlanejšieho roku, totiž vlanejšie výrobe, dosť dobre sa hnojilo, znamená, že aj to je vravé aj výnosy. Keď ide o vaše oddelenie, možno by ste chceli záverom ešte niečo poradiť všetkým poľnohospodárskym výrobcom, lebo verím, že vy už pomaličky pripravujete aj správu o týchto aktuálnych prácach. Chcem povedať, aby všetky poľnohospodárske výrobcovia, čo driev zišli do polia, keď sa preschne, aby pripravili plochu a zasiali pšenicu, alebo ozimo jačmeň, ak ešte nezasiali, a bolo problémov, on sa seje v septembri, keď boli spršky, ak niekto nezasiel, prevozíme jačme a potom pšenicu. A potom nech sa venujú zberu kukurice, kým sa ešte pekne povrtenú sa podmienky, sa dobre, aby sa to tá robota zakončila. Možno predvídať, že čoho bude najviac posiate, vieme, že teraz máme najviac kukurice, ktorá kultúra bude dominovať? Závisí to podľa ceny, alebo závisí to vlastne od poľnohospodárskych opatrení, čiže v zmysle, kde sa kedy čo môže siať? Tradične u nás sa najviac seje kukurica. Myslím, že bude na tej úrovni, čo bolo aj v lani, možno 1000 hektárov sem tam, možno trochu menej. Myslím si, že ľudia zasejú viac pšenicu, pretože dobre prešli, čo sa týka aj výnosov, aj ceny boli veľmi dobré. 59% je zväčšená cena pšenice bola v čase žatvy väčšia ako v lani. Aj normálne dobre výnosy s dobrou cenou dajú aj zisk väčší. Myslím si, že bude trochu menej soji, pretože soja mala najviac problémov, čo sa týka tejto suchote. Máme 2100 hektárov, máme zasiate soji tejto jare na území staropazerskej obci. Myslím si, že to bude menej teraz. Zväčší sa počet hektárov pod slnečnicou, pretože slnečnica predsa, aj keď je taká suchota, neboli poľnohospodárske podmienky neboli dobré, predsa dala dobré výnosy s dobrou cenou, takže tu je zisk taktiež dobrý, že sa trochu 2200 hektárov bolo zasiata tejto jary, aj že sa trochu zväčšie. Znamená, očakávame, aby sa zväčšili plochy pod pšenicou, pod slnečnicou. Kukurica bude tu na tej úrovni, možno trochu klesne, čo sa týka ploch, ale myslím si, a soja by predpoklady, že bude soji menej, ako čo bolo tohto roku zasiate. Ďakujem veľmi pekne za hosťovanie v relácii. Vy sledujete situáciu v teréne. My budeme tiež sledovať aj to, čo robia poľnohospodári, aj to, čo robíte vy. A budeme teda informovať o tej súvahe poľnohospodárskeho roka z vašich údajov. Ďakujem ešte raz. Ďakujeme vám. Bol to teda Michal Hric z oddelenia pre poľnohospodárstvo obce Stará Pazova. A v pokračovaní relácie teraz poďme na ostatné témy. Od začiatku školského roka uplynul už mesiac. Pre žiakov, najmä prvákov, ale aj tých ich rodičov, toto obdobie určite prinieslo veľa nových povinností, miešaných pocitov a stres. V nasledovnom príspevku odborníčka poradí, ako sa popasovať s problémami a emóciami, ktoré priniesol nový školský rok.
Nové povinnosti, prostredie a ľudia. Sú to výzvy, s ktorými sa prváčikovia stretli na začiatku školského roku. O tom, ako tieto drastické zmeny na nich vplývajú a ako im pomôcť v stresových situáciách, poradí psychologička Olena Grňová. Začiatok školy sa považuje za takú veľkú zmenu v živote detí, že v podstate môžeme povedať, že je potrebné, aby prešiel aj celý ten prvý rok, aby sme povedali, že sa v podstate tá adaptácia ukončila. Počas toho roku najdôležitejšie je, aby sa dieťa, aby vlastne dieťa ochotne prevzalo záväzky, ktoré mu škola dáva, a rodič je potrebné, aby ho v tom všetkom podporoval. To je v podstate to, čo je základné a čo sa má počas toho prvého roku udiať. Musíme si predstaviť, že čo to pre dieťa znamená odísť do školy. Ono tam má nového učiteľa, nových spolužiakov, nové neznáme prostredie. Zrazu má nové záväzky, ktoré dovtedy nemalo. A i samozrejme, že sa ten stres stupňuje, lebo ono nevie, čo ho čaká. Všetky spomenuté zmeny, nové situácie a strachy so svojimi deťmi prežívajú aj rodičia. Rodič má takú ideju alebo predstavu v svojej hlave, že dieťa sa musí rýchlo naučiť čítať, písať, počítať, že to všetko musí ísť rýchlo. Prečo rodič to očakáva? Pretože jemu, rodiču, je to vlastne indikátor, že to dieťa bude úspešné, bude najlepšie v triede. Keď bude najlepšie v triede, keď bude úspešné, znamená, zakončí fakultu. Keď zakončí fakultu, potom sa dobre zamestná. Keď sa dobre zamestná, potom sa bude dobre mať. Keď sa bude dobre mať, bude šťastné. Znamená, toto je ten v podstate sled tých myšlienok v hlave rodičov. A vlastne čo rodič chce? Rodič chce, aby jeho dieťa bolo šťastné. Samozrejme. No, nikto nechce brať rodičom v podstate toto želanie, aby jeho dieťa bolo šťastné. Aj všetci rodičia to treba, aby chceli, aj treba, aby sa usilovali, aby dieťa bolo šťastné. Ale samozrejme, tento nátlak niekedy potom vyvolá kontraefekt u detí. Lebo potom deti voľa, kedy prestanú chceť školu, majú odpor voči škole, voči spolužiakom, ktorým sa možno lepšie darí, voči učiteľovi. Začnú si vymýšľať, že ich boli hlava, boli ich brúcho. Niekedy ich ozaj boli, znamená, to je psychosomaticky sa prejavia aj ozajstné bolesti. Pretože vlastne vidí dieťa samotné, že nemôže tie očakávania rodičov splniť. A čo vlastne dieťa najviac chce? Chce splniť očakávania svojich rodičov. Takže na dieťa netreba veľmi tlačiť, akože treba ísť tým tempom, ktorým sa dá. Každé dieťa rozlične reaguje v stresových situáciách a tak aj v tých spätých s povinnosťami v škole. Preto treba sledovať správanie sa svojho dieťaťa, byť trpezlivý a mať pre neho porozumenie. Tolerancia na frustráciu je dosť nízka. Deti len čo vidia niečo, čo ich nebaví, tak zrazu vzdávajú. Aj to je problematika, s ktorou sa rodičia naozaj musia pasovať. Aj musia to zvažovať, ale netreba hneď povoľovať. Pretože sú oni zvyknutí dostávať stále pozitívne impulse a stále, aby ich niečo zabávalo, hlavne na tých telefónach a médiách generálne, tak nechcú robiť, akože majú odpor voči všetkému, čo nie je zaujímavé. Musíme si uvedomiť, že musíme robiť aj veci, ktoré sú nezaujímavé. Aj my v práci robíme to, čo nám nie je nezaujímavé. Aj v škole sa s tým potom stretáme. Veľmi je dôležité, aby si deti vyvinuli aj tie pracovné zvyky. A to sa môže spraviť tak, že v prvom rade dieťa musí mať svoje miesto, kde sa učí, svoj stolík, svoje miesto, kde si, znamená, vypracováva úlohy, kde mu stoja knihy, kde má svoju tašku. Taktiež je dôležité, aby bol určený ten denný harmonogram a ten čas
kedy sa to dieťa učí. Strachu od neznámeho možno predísť aj rozhovorom a prípravou dieťaťa na to, čo ho v budúcnosti očakáva. Môžeme sa s ním prejsť po školu, ukázať mu, kde je škola, kde sú dvere, ktorými vojde, kde bude stáť s kamarátmi. Možno oni sa už poznajú aj zo škôlky, potom im povedať, že možno niektorý kamarát pôjde s ním aj do triedy, že ho tam stretne. Môžeme deťom rozprávať o našich zážitkoch zo školy. Možno dieťa aj pozná niektorých našich kamarátov zo školy, pretože sa aj ďalej s nimi kamarátime. Môžeme rozprávať o našich zážitkoch, čo sa tam dialo, čo sme všetko robili. Znamená jednoducho priblížiť tú školu a dieťati vysvetliť, že nie je to ani nič také strašné. Potom počúvať, že čo sú jeho obavy, čoho sa ono bojí, lebo my možno predpokladáme, čoho sa on dieťa bojí, ale to nemusí byť tak. Znamená, netreba, aby sme to minimalizovali, treba, aby sme počúvali tie deti. Keď nám povie, joj, ale ja sa bojím, čo až sa tam nebudem vedieť zaviazať šnúru. No a potom, dobre, keď si nevieš tam nebudeš vedieť, čo by si mohol spraviť. Znamená, pripraviť ich na čas a stále sa rozprávať o tom, že čoho sa deti boja, obávajú, čo im je pekné v škole, čo ich tam baví. Psychologička hovorí, že je predsa všetko individuálne. Každý rodič si najlepšie pozná vlastné dieťa a preto by mali počuť jeho potreby a sledovať jeho reakcie. Venujeme sa teraz náboženskej tematike a aktualitám Slovenskej evanjelickej cirkvi v Starej Pazove. Aj tohto roku v Starej Pazove bude sa realizovať tradičný jesenný second-hand bazar, ktorý sa koná na Starej evanjelickej fare v organizácii oltárneho krúžku žien Tabita. V priebehu minulého týždňa sa konala zbierka a predaj bude prebiehať v priebehu nasledovného týždňa od 10. do 14. októbra od 14. do 19. hodiny, ale na Starej fare, pričom ceny sú každoročne veľmi prístupné nízke. A v Staropazovskom slovenskom evanjelickom kostole aktuálne sú aj práce na rekonštrukcii strechy. Prešiel prvý mesiac v škole, žiaci si zvykli na rozvrh hodín aj na domáce úlohy a od začiatku októbra sa otvárajú aj dvere na evanjelickej fare v Starej Pazove, kde sa po dlhšej letnej pauze pokračuje s aktivitami určenými pre deti. Takže začíname s vyučovaním našich konfirmantov od začiatku októbra. Každú sobotu o 10. hodine očakávame, aby prišli sem na faru a taktiež od nich sa očakáva, aby aj o 10. v nedeľu prišli, ale do kostola najprv, aby sa zvykali trošku aj na ten ambient, aby počuli pesničky, sami začali účinkovať v službách Božích. Tam sú veľmi krátko. Hneď po prvej pesničke pôjdu so svojimi učiteľmi sem na faru, kde majú potom také pre nich primerané ich veku, primerané vyučovanie, aj modernejšia trošku hudba, aj hry všelijaké biblické témy preberajú. Toto nedeľu, čo sa deje, sa volá aj nedeľná besiedka. Očakávame, že konfirmanti na to pôjdu, aby získali viacej vedomostí z Biblie. Ale to nie je iba pre konfirmantov, to je pre všetky deti do konfirmácie. Teda povedzme si, od 5-6 rokov môžu prísť až do tých 12 rokov a potom tí starší pokonfirmačná mládež sa aj naďalej stretáva každú sobotu o 7. hodine tu na fare. K fare neodmysliteľne patrí aj kostol a v posledných dňoch môžu okolo idúci staropazovčania vidieť, že sa na evanjelickom kostole v centre obce vo veľkom niečo robí a majstri majú plné ruky práce. Ktorí ste si všímali trošku tak lepšie náš kostol po tieto posledné roky, možno aj 10 rokov, tak ste si všimli, že tie naše, nie sú to ani črepy, ako hovoríme, ale to, čo bolo na kostole, jednoducho prepadlo a bola nevyhnutná zámena. Mnohokrát sa stávalo, že aj voda pretiekla. Ja myslím, že je to už 40, možno aj viacej rokov, ako boli položené nejaké eternit ploče, sa to povie.
tak náš kostol nesmie mať črepy. Preto, ak si všimnete, už v samotnom kostole vnútri sú položené také, ako to aj nazvať, nejaké metalové šípy, čo držia vlastne múry, tieto bočné. A kostol je najstarší, teda sama statika kostola je aj narušená, preto sú tie, čo držia také šípy, ja to tak môžem hádam nazvať. A nesmie byť ťarcha na kostole, takže v nejakom prípade nesmú byť črepy, ktoré sú ťažké. Tak preto v minulosti boli položené tie ploče, podmienečne však povedané. A teraz sa tiež vybrali také materiály, na konci je alumínium vybratý za tento náš kostol. A okrem toho, keďže okolo kostola bude položené aj lešenie, teda skela, ako to sa po srbsky tu napovie, aj po slovensky lepšie, to verím, naši ľudia pochopia, tak sme sa rozhodli, keďže je už predná časť vymaľovaná, keď sme pred niekoľkými rokmi opravovali nejaké časti aj tu na veži, a taktiež z prednej časti je urobené, no to sú také výrazy, ktoré ja veľmi zriedka používam, ale bolo také chrapľavé, a bolo treba, aj sa urobilo, sa vyrovnalo, aby bolo také jemné, či ako to na, hladké vlastne. Prečo? Lebo sme si všimli, že veľmi rýchlo sa náš kostol zašpinil, v zmysle to je centre, tu je veľmi veľa tých výfukov, prachu, dvíha sa prach, tak do tých škáročiek vošie prach často a kostol vyzeral taký nie zriadený. Ešte je pláne urobiť aj nový hromozvod, ktorý bude naozaj veľmi dobrý, lebo sa bude nachádzať na troch častiach, v podstate z tejto jednej strany a na troch častiach z tej druhej strany a ide až in sem dohor. Ak sa nám podarí, zdá sa, že je dobrá vôľa aj zo strany tých, ktorí vlastne dávajú financie na toto, a je to naša obec Stará Pazova. To sú veľmi veľké finančné sumy, ktoré by náš cirkevný zbor ani za 15-20 rokov, keď sa všetko dá dokopy, koľko my môžeme dať na stranu, ušpárať. Tieto investície podporuje teda a rozumí a chce, aby tento náš kostol pekne vyzeral, lebo je v centre Starej Pazovy, obec Stará Pazova, za čo sme naozaj vďační, že aj náš kostol bude sa pokračovať, robiť jeho rekonštrukcia, podobne ako všetky ostatné kostoly v našej obci Stará Pazova. Evanjelický kostol stojí presne v centre Starej Pazovy, je dominantou tunajších Slovákov a aj vizitkou, preto sa majstri snažia, aby zanechali čo najlepší výsledok. Jedna skupina stavala skelu a aj strhávala starý krov. Druhá skupina bude klásť nový ako novú strechu od hore. A my robíme fasádu zvonku. Keď ste sa dozvedeli, že tu máte prísť pracovať, s akými pocitmi ste vstupovali do tej práce a je tu veľmi veľa roboty? Momentálne ste v akej fáze? To nie je prvýkrát, že robíme. Pre 4 roky sme robili taktiež prednú stranu. A najky volíme, máme rád tu prísť robiť. Je to dosť veľa, je to roboty a málo času, ale stihneme urobiť na čas. Kedy tu ráno prichádzate a kedy sa zbalíte a odchádzate domov? O 7 sme ráno už tu a do 5 robíme večer. A nie je vám napríklad zima, lebo teraz je také počasie, že aj prší, nie je vám zima? A nie, zvykli sme si robiť. Trochu z rána je chladnejšie, ale nie, môže sa robiť. Vo vašej skupine koľko máte tých kamarátov, majstrov, priateľov aj aktuálne dnes čo robíte? 4-5 majstri sme ako kedy. Aktuálne teraz robíme už záverečný gled, aby teraz budú tieto sieny hladké, nebudú viac, aby sa ľahšie aj prach, aby sa mi nezbierala, aby sa ľahšie održiavala táto v budúcnosti tento kostol. A predpokladáte, že približne kedy by mohli byť ukončené všetky práce? A my máme ešte nejakých 7 do 10 dní, v závislosti od času. Ak nebude dážde, tak za 7 dní by sme mali zakončiť našu robotu. A máte tu aj nejaké kontroly? Chodí niekto pozerať, že ako robíte, či je spokojný, niekto možno z fary? Je, chodia. Obce možno? Chodia aj
ti ljudje će hodjeti do kostola, a i pan farar z ih ljudmi će obaviti. Tak stalje mame nekog to dohadza nas kontrolovati. A vi vlastne robite vonku na ulici, tam stale prechádzajú nejakí ľudia. Možno ste počuli nejaké komentáre, pochvaly, alebo sa vás možno niečo pýtajú okolo idúci? A vy pýtajú sa stále, čo, ako, prečo sa robí, aj tak, ale všetky interesuje, čo sa robí aj tak. Vy ste tu prišli náhodou v rámci prechádzky, či cieľene? Nie, my si dávame pozor aj kontrolujeme túto roboty aj tak, aj robíme, súčasne robíme, pracujeme na týchto robotách aj tak, pomáhame aj to. Majstrov je tu veľa, počuť tu hluk, buchot, ako ste spokojní s prácami? No dobre, my chceme, že by tento náš kostol bol spravený, ako sa patrí, ja viem. To je naša záloha našich predkov, aj my chceme, že by to bolo, ako sa patrí. Počuli sme, že sa tu vymieňa strecha, bude sa robiť fasáda, hromozvody, niečo možno aj s tými olukmi? No budú aj oluky. Aj oluky nové sa budú postavovať, aj, že by to bolo, ako sa patrí, statočne. Že by to bolo na dýku našich Pazovčanov. Práce na kostole sú financované vďaka obci Stará Pazova a táto plánovaná rozsiahlejšia oprava by mala byť kompletne hotová do Vianoc. Vynovený kostol bude určite pekný, no ako povedal pán farár Igor Feldy, najkrajšou ozdobou kostola sú ľudia v ňom. Dnešnej relácii s vami a pre vás. Toľko, tešíme sa na nové stretnutie a ako vždy, záverom hovoríme, že už pomaličky rozmýšľame o obsahoch pre to nasledovné číslo. Tešíme sa na nové stretnutie a vám dovtedy želáme všetko dobré. Dovidenia.